Forever Bright TOOLTHGEL. Pokročilá sila na čistenie zubov pre celú rodinu. Pre svieži a čistý pocit. Bez fluóru. Obsahuje včelí propolis. Osviežujúca prírodná chuť mäty. Zubná pasta Forever Bright kombinuje aloe vera s prírodným zložením pre čisté zuby, svieži dých a osviežujúcu chuť. Naše zloženie neobsahuje fluór, takže si celá vaša rodina môže vychutnať kombináciu prírodnej mäty priepornej a mäty skorocelovej s penivou textúrou, vďaka ktorej budú vaše ústa svieže a čisté. Tento inovatívny zubný gel je vyrobený pomocou stabilizovaného gelu z aloe vera z vlastných polí spoločnosti Forever a môže vám pomôcť v boji proti zubnému povlaku. Forever Bright obsahuje aj včelí propolis, o ktorom sa preukázalo, že pomáha podporovať zdravie ďasien a predchádzať zápachu z úst. Spoločnosť Forever viedla roky výskum, spolupracovala s vedcami a zubármi na vytvorení dokonalého receptu na báze aloe, ktorý je bezpečný a efektívny pre celú rodinu. Bez vedľajších účinkov je Forever Bright skvelou voľbou pre vegetariánov. Čistenie zubov 2-krát denne a udržiavanie vyváženej stravy je najlepší spôsob, ako zabezpečiť, aby vaše zuby vyzerali a cítili sa skvele. Náš zubný gel je dokonalým doplnkom vašej každodennej rutiny. Objednajte si tento produkt.